Vítajte dnes v Anime Meši, dneska tak trochu skromnejšie. Ja som Kyo. A ja som Maťa. Dneska by sme tak nechceli prebrať, čo by ste mohli u nás v Anime Meši vidieť v budúcnosti. A chceme vlastne sa od 1. januára tomu venovať že poriadne, aby ste mohli začať na ostro s tým úplne. No, takže nejaké také veci, čo tu máme teda rozrobené, alebo čomu by sme sa chceli venovať, boli napríklad... No napríklad ja sa venujem tomu Fashion Furies, to je vlastne čo sa týka módy, nie len že cosplayov, ale celkovo obliecť sa decentne, tak aby proste ľudia videli, že viem sa obliecť a nehambím sa za to. No tak ja by som sa najprv asi tak nejak rád predstavil. A ako som už povedal, ja som Kyo a teda venujem sa najmä cosplayu a zaujímajú ma práve tieto viac anime veci a Vocaloid. A chcel by som ako teda priniesť nejaký kvalitný content alebo niečo, čo by bolo výživné pre vás ako divákov. Tak ja som Maťa a venujem sa aj Fashion Furies, čiže keď cosplayujem, tak vlastne nepozerám sa len na to, že anime a takto, ale že sa na to pozerám z tej módnej stránky, čiže ak nám dáte tú možnosť, tak by sme vám to mohli aj trošku skritizovať, alebo vám proste to posúdiť, alebo poradiť, že ako to lepšie nastajlovať napríklad. Takže áno teda, všetko, čo sa ako nejak týka seriálov, maniek, alebo anime, alebo aj tý fashion teda, by sme vám nejak radi priniesli a zhrnuli. No a taktiež aj v Anime Meši máme toho fakt, že veľa, čiže ak máte nejaké skúsenosti alebo sa vyznáte priamo v niečom, tak by ste nám mohli pomôcť, že môžeme vás pozvať aj do štúdia k nám. Tak aby sme vás nenudili, začneme s nami, keďže ani my sa nejak dobre nepoznáme. Ja dám otázku jej, ona dá otázku mne. Tak, prečo si tak rozhodla vlastne sem prísť? No ja som vlastne bola kvázi samok pozvaná, ale spoznali sme sa teraz v septembri na Comic-Cone, kedy som bola aj pozvaná na fotenie, veľmi úžasné. A rozhodla som sa, že by ma to tak veľmi bavilo a chcem to vyskúšať, že aké to vlastne aj cosplayovať, aj venovať sa tomu Fashion Furies a celkovo takto. A prečo si tu vlastne teda ty? No ja som sa sem teda tiež nejak dostal cez ten Comic Salon alebo Anime Show a bol som sem pozvaný. A čo ťa vlastne tu v tom štúdiu najviac baví a aj na to aj anime show a cosplayovaní? No, povedal by som, že je to proste nová experience. No a čo sa týka teda cosplayu, to robím už dlhšiu dobu a vždycky ma to tak nejak bavilo kvôli tým ľuďom a prostrediu a celkovo je to pre mňa aspoň ako veľmi dobrý zážitok sa vždycky prezrieť za inú postavu. A už len ten proces vyrábania toho, navliekania sa toho cosplayu, robení tých parochní alebo stretávania tých ľudí je proste veľmi príjemný a prepáčte, toto Maroš ma veľmi vydesil mávaním rúk a cosplay je teda pre mňa niečo dôležité a áno. A čo je teda tak ako cosplay pre teba, alebo prečo si s tým začala? Tak ja cosplayujem trošku kratšiu dobu, od minulého roka a baví ma to, lebo strašne sa rada prezliekam za iné postavy z rôznych seriálov, ktoré mám rada a takto. A cítim sa v tom viac menej komfortne, strašne a je to taký koníček, že robím to pre tú zábavu. Takže mohol som si teda, že sa tak nejak rada vyfintíš, lebo vyzeralo to, že si teda s nami mala dneska dobrý čas. Áno, mala som strašne dobrý čas, veľmi ma to baví a som strašne rada, že tu môžem s vami byť dneska. Teda veľmi rád počujem a dúfam, že spolu teda strávime viac času v budúcnosti a to som teda rád. A toto bude asi aj tak nejak všetko od nás, keďže stále sme v tom noví a radi by sme to ako ukončili zatiaľ takto nejak skromne. Tak ak by ste o nás chceli vedieť náhodou viacej, tak vám dáme aj linky napríklad na Instagram, na TikTok a na rôzne sociálne siete, ktoré máme. Tak teda píšte komentáre a určite odpovieme, ak sa teda budem vedieť ako. Dovidopo. Tak teda, aby sme vás tu nenudili k smrti, by sme sa tu nejak radi navzájom vyspovedali, pretože sa aj tak nepoznáme. To
vyprával z toho Titanic teraz. Potopil celý anime.